Toto je pre úžasnú slečnu, ale hlavne pre tých, ktorí ti zavidia fotra a zavidia mamu, zavidia felas a zavidia babu, zavidia flašu, zavidia štýl, zavidia ti aj rasu. Kebyže nemáš gule na hlave, tak by si to pochopil. Počúvaj, slečná, áno? Prečo kurva nemôže byť aspoň jeden celý deň krásny? Celý deň je zamračené, prečo kurva nemôžem byť aspoň jeden deň v týždni šťastný? Všetko je zničené. Prečo kurva nemôže byť aspoň jeden celý deň krásny? Celý deň je zamračené, prečo kurva nemôžem byť aspoň jeden deň v týždni šťastný? Všetko je zničené. Teraz nie je čo vychutnávať, proste som to musel dať. Drobec versus Life, crazy fighting. Pred očami to budem stále mať, Leharo camping. Nechcel som to vymeniť ani za svet. Tých pár hodín na zemi, vykašľal som sa pri tebe na svet. Vieš o čom píšem, ak sa teraz vracam s riadkami naspäť. Čoraz viac mi to chýba. Asi tušíš o čom hovorím. Cítim vo vnútri, že je to moja chyba. Dúfam, že už takú nezrobím. Ničí ma to ako heroín. Vychutnávali sme si to ako milionári. Všetci proti nám, hlavy majú asi v pisoári. Zopakovať sa nám to už asi nepodarí. Tvoja hlava na mojej hrudi. Držal som ťa za ruku, boli čári mári. Medzi nami krásne ticho, aj keď som nezatvoril hubu. My dvaja na zemi a YouTube. Prečo nás nenechali na pokoji? Mali potrebu nás otravovať. Nech si každý vypočuje svetú pravdu, pretože ja nie som ten, ktorý sa ľubí pretvarovať. Píšem ti, no nechcem ťa otravovať. Kvôli tebe ich dnes chcem radšej provokovať. Raz je dobrá, potom na piču. Prečo sa to musí v tom živote stále opakovať? Prečo nemôže byť celý deň v pohode? Večer problémy odpalkovať. Už iba to som chcel povedať. Bože, prečo si mi dovolil sa do tej úžasnej holky sa zamilovať? Ak vypne majek, môžem teraz explodovať. Nasrať na druhých, ako budú teraz reagovať.